sošku. Mama, už poď! Mama! Kukuč! Čaute, Blesk je super. Časti boli úplne aj rozbité všetko. A keď sme dali na akože tú OSB-dosku a vytrhali všetko. Mami, už poď! Ale to by bola iná robota ešte. A aj tak sme dosť robili, vieš. Tak sa to urobilo to, čo sa dalo. Dalo sa tá OSB-doska. No a teraz, veď detskej bol starý gumolír a aj kuchyni. Blesky, musím končiť. Ahoj, Blesk. Ahoj, Blesk. Ahoj, Blesk. Aj Reny sa pozdrav. Ahoj, jaj, ahoj, Reny. Ahoj, Majky. Ahoj, Majky. Zlatko. Mama, už poď tak teraz poď. Odlož ten mobil, vypadni ti, rozbije sa.